Som zvedavý, keď to poskladám, ako táto kľuka na 638 pôjde vycentrovať. Aj gazda sa tuto hrajkal s nejakými tisícinovými meraniami a podobné srandičky. Hej, fú, paráda, robíme zo 638 brutálny stroj. No, bolo aj tu, ale pri umývaní zmizlo. No, to by bolo všetko pekné a fajn, pokiaľ by... No, ako to nasnímať, aby to bolo vidno? No, všetko by bolo pekné a fajn, pokiaľ by neboli vydrápané. No, tak toto vidno lepšieho čosi. To je jeden zotrvačník. A druhý zotrvačník. A ešte budem musieť dočistiť otvory. Ešte tam nejaký karbon ostal. A tretí zotrvačník. No. A ešte aj na hlavnom čape. No. A ďalší. Ako keby bola tá kľukovka skladaná na sucho. Tak ako toto pôjde vycentrovať, to som veľmi zvedavý. Tak napriek tým doničeným otvorom, centrovanie dopadlo prekvapivo dobre. To som fakt nečakal. Zapalovanie. Vnútorné ložisko pri zapalovaní. Máme za... Aha, vôľa. Ložiska asi robí troška srandičky. Dobre, vnútorné ložisko na primáre. A primár. Akurát je pravda, že pri centrovaní som zistil, že tento čap nebol nalisovaný presne v ose. Musel som ho máličko zapáčiť. Ale výsledok má teda... Dobre, pomalšie. Výsledok ma prekvapil. Výborne. Takže touto kľukovkou a týmito a ďalšia už je teda v regáli, máme dnešnú pracovnú sobotu ukončenú.